Po staročia existovalo kráľovstvo, kde tvory žili v mieri pod vládou Čelieho dynastia. Kráľovna Beatrice, kráľovna bola milovanou pánovníčkou, bola spravodlivá a všetci si ju vážili, rovnako medzi všetkými tvormi bola dokonalá. Až do krátko na to začali včely v úli produkovať iný druh medu a táto nová chuť i fialová farba si získali obľubu u všetkých. Žiaľ, tvory, ktoré ho konzumovali, začali čoskoro šalieť a útočiť na svojich druhov ako bezduché zvieratá. Nikto nevie prečo začali včely pustošiť svoje vlastné kráľovstvo a jeho obyvatelia boli príliš slabí na to, aby sa ubránili. Zakrátko si včela uvedomila, že fialový med na medvede záhadne pôsobí. Tento odpor spôsobil ich porážku. Včely prepadli dediny medveďov a uväznili ich, aby zabránili akýkoľvek vzbúre. Našťastie jednému sa podarilo vyhnúť útoku, no teraz leží osud ľudí na jeho pleciach. Kde som? Čo tu robím? Pri strome. Čaute, ja som medveď a idem zachrániť mesto. Dúfam, že sa vám páčili moje profesionálne dabírske schopnosti. To fakt? Tu si otvorím pačku a sa mi otvoria schody. Poď, Bitka, poď. Čo je? Bám! Co chceš? Bám! Lepu som. Ty tiež? Bám! Co to ma baví? Joj! On ho zhodil! Aha, on je tam v vode. Prosím, nepúšťajte ma. Keď ma pustíte, a keď je podo mnou voda, dajte like a odber, aby som prežil. Ďakujem. Ne, ty si král. Potrebujeme veľa coinov, aby sme tu zachránili nejakého kráľa. To sú liany. Ahoj. Mám kľúč. Mám coin. Kamo. To bolo všetko z videa. Čaute. Wow, mám kľúč! Oh my god! Ideme si zaplávať, lebo ja som ryba. To je jaskyňa ďalšia. Ne, toto bude na dlho. Dobre, pán kuriér, ja vás oslobodím. Máme Tommyho. Počkaj, tu vlepím. A čo je to? Ty chceš? Tam máš. Oj. Nebojím. Poď. Máš. Spať. Bob. Poďme tu kamaráta. Bob. Joj, tu som niečo našol. Oslobodím ťa určite. Madeline. OK. Maj sa. Ja mám si už neskočím, už nie je taký projekt. Poďme. Ježiš. Sem. Trochu profesionálny parkour tady. Okay. Skočím. Ja tu zachrániť typka.
Máme kľúč Christopher. Máme ďalší kľúč. Komu patrí? Tebe. DJ. Ideme so šípkou. Tam. Joj. Kde som? Né. To čo je? Ojoj, no tak to som mŕtvy. To je môj kamarát. Barry. Pamätáš si naše časy? Bam! Zase dole? Ja som zabil? To bolo divné. A máme kľúčik, jej. Dobre, tak to bolo easy. Kamo. Harry. Jej. Okej, zachránil som ho kamaráta. A som hore. To som oslobodil všetkých. Ne, neoslobodil. Ešte král. Ja si tu zatiaľ nafarmím 125 coinov. A vy dostanete strich. Máme 125 coinov, takže môžeme oslobodiť kráľa. Jo, kámo. Stefan. Jaké šťastné, jak dneska. OK. Máme všetkých oslobodených. Snaď. Tuším, dúfam. A ja idem naspäť do mojej vesnice. Som späť v meste a čo si chcete vybrať? Do akého sveta mám ísť? Mám ísť do púšte alebo do zimy, čo je tam hore. Čakám. Vy ste si podľa mňa povedali akože zimu, lebo už fakt nechceme leto. Joj. No. Takže. Aha, yes. To je šmíka. Si zlý? Nejsi. Okej, ja si tu polezem. Jo! Tak poď. Bám, ja som tu všetkých vypal, aj teba? To je nebezpečné. Sem nemôže ísť. Ja by som chcel život. Ty vole, ja som úplne, že Clash of the Stars. Získaj kľúč. Pán, ideme dovnútra. Ahoj. Zatiaľ som nikoho neoslobodil. Aha. Že to je niečo v tom snehu. OK, to som si dať pozor. Toto je docela nebezpečné, ja sa bojím, že čo bude pušti. No tam je nejaký, toto je nejaký big boss. Takže.
A kde mám získať kľúč, kamo? Kamo, tu máš. Rodol. OK. Vypnem teba. Poď aj ty. Aj ty. Kokso. Ja to tak milujem. OK, teraz... OK, som už v bezpečí. Au, ja mám jeden život. Ne. Tak. Jau. Dobre. Dobre, život. Kamo, ty musíš byť oslobodený. A jak to s tým urobím? Keď sa môžem pre tou gulu skopiť. Nie. To je veľmi ťažký svet. Ani neviem, koľko som ich oslobodil. Oh, shit. Jemu tak, že nič nerobí. Tak ale ako mám poraziť? Dobre, ak nie, game over. Ja zdrhám preč. Tak ja som skoro umrel. Nebuďte naštvaní, že si dal život naviac. No keby som si ho nedal, tak ako video končí. Aha, to chápem. Čo mám, jak to? Kto? Sem. Mám to! Let's go! Kámo, oslobodní tá Alex. Ok, idem sa pozrieť sem. Ďalší kľúč. Takže, takže niekde v domoch možno budú tiež kľúče. Zoberieme coin. OK. Potrebuješ, nepotrebuješ. Ajaj, Yeti. Au.
ja som zomrel. GG. Koráže video skoro končí. Ale keď chcete ďalší diel, tak dajte 5 lajkov, alebo aspoň 3 a bude ďalší diel a dokončím tú zimu. To je mega hard tá zima. Snáď sa mi to niekedy podarí. Dúfam, že sa mi video páčilo. A čau čau!